Vloženie tlačidla akcie, otvorenie programu Microsoft Excel a konkrétneho hárku. Kliknem do snímku, do ktorého chcem vložiť tlačidlo akcie a potom kliknem na hlavnú ponuku prezentácia. V otvorenej rouletovej ponuke sa presuniem na položku tlačidla akcie a v ďalšom nariadnom okne potvrdím tlačidlo akcie vlastné. Podržím snímku pravé tlačítko myšky a potiahnem doprava a nadol. Tým si nakreslím tlačidlo. Po pustení tlačidla myšky sa mi objaví dialogové okno nastavenie akcie, kde si akciu po kliknutí prepnem do pozície prepojiť na. Rozbalím ponuku prepojiť na a nastavím si položku iný súbor. Kliknem na hárok zošitu Excel a dokončím operáciu kliknutím na tlačítko OK. Dialogové okno nastavenia akcií zatvorím a dokončím tým automatickú operáciu kliknutím na tlačidlo OK. Po spustení prezentácie a kliknutí na konkrétne tlačidlo, ktoré som vytvoril, vlastné, sa mi spustí hárok zošitu Excel. A ak sa chcem vrátiť naspäť do prezentácie, kliknem v hlavnom paneli na názov prezentácie a cez tlačítko pokračovať v prezentácii môžem prezentáciu pustiť na ďalší snímok.